Mám mu zobratý puk, pozor na Francúzov, halák! Ferrari, pozrite sa sám! Ferrari, čo si to robil? Latoši! No, tá teraz brko! Pekendu, ešte jedna! No, tak ale takto to nebol faul! Ahojte čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom hokejovom videu opäť z majstrovstiev sveta. Dnes sa postavíme proti Francúzom, ako to dopadne, nikto nevie. Poďme sa na to rovno pozrieť, pretože nie je čas strácať čas. Uvidíme, ako dopadne dnešný zápas, pretože minulý zápas proti Poľsku dopadol... Ak ste ho nevideli, utekajte si ho pozrieť, pretože bol skvostný. Dnes sa náš slovenský tým postaví proti Francúzsku, ako to dopadne, pevne verím, že dobre. Poďme na to. A nevyhraté vhádzovanie, to už ma ani neprekvapuje. Černák, a čo sa stalo, že budú hrať hneď na úvode zápasu presilovú hru, tak to naozaj netuším, čo sa tam vlastne stalo, prečo budú hneď na začiatku zápasu hrať presilovú hru a Jurčo sa posadí na trestnú lavicu, ale za čo, to chcem vidieť. Tak ale za toto, že trošku ho strkol, ale nevesta na korčuliach ide sedieť, pekne. Dobre chlapci, bráňme túto presilovú hru. Dlhá nahrávka na Studeniča, ktorý sa tam krásne postavil. No, tak ale takto to nebol faul. Ešte neviem, čo sa tam pokúšal Studenič urobiť, ale v poriadku. Jakže výhoda súpera, čo sme zase urobili, povedz mi tak. 5-3, naozaj 5-3, ale to, že tam Studeniča sfaulovali, je úplne v poriadku, hej. No, tak ty sa posúň a Vakoš si ide k tebe sadnúť, kľudne, tak za čo? Veď ale trošku ho strčil, nerobte si zo mňa srandu, Studeniš tam dobre, že zubami neorajbal ľad, ale to je úplne v poriadku, dobre. Máte čo ste chceli. 5-3, aj tak obraníme. Ha, na vy Francúzi, tak vám treba. Poďme chlapci, 5-3. Černák má puk. Nahráva, nenahráva, pretože táto strela bola, nahrávka bola zblokovaná. A dobre, už sme štyria. Poďme, Jurčo. Tak, toto nemala byť strela, kamarát, mal si nahrať, keby nahráš ono, že by si aj dal gól. Ružička pri puku. Ružička sa tam snaží, ale bol zblokovaný. Chcel urobiť nejakú tú kľučku. Nepodarilo sa mu to. Bol zblokovaný. 20 sekúnd do konca nášho oslabenia. Tatar tam beží a napáda. Krásne. Tatar, poď, využij svoju príležitosť. Teraz by si mohol ešte nahrať. Marinčín pri puku. Musíme ukludniť túto situáciu. Sme ešte stále vyhrotení z toho, že sme boli tak dlho oslabení. Bakoš, pekne halák, chytil. Slavkovský na puku. Slavkovský mal zblokovanú nahrávku. Slavkovský sa snaží dobiehať. Máme tam dvoch, ktorí tam dobiehajú do Francúza. Bakoš pri puku. Bakoš, poď, nahrávka. Krásne, Marinčín, škoda, že táto strela nenašla svoje miesto. Bakoš, backendu, ešte jedna. Tak toto bolo krásne, chlapci. Škoda, že to neskončilo gólo. Bakoš nám normálne nechal dušu na rade. Obráňme sa teraz ale. Černák, pozor na nich. Slavkovský. Poďme. Krásna. A ideme. Marčinko. Naspäť dozadu. Slavkovskému, ktorý bol ale... Bol mu zobratý puk. Pozor na Francúzov, halák. Už som si myslel, že halák nás zachránil od jednogolového nevedenia, ale prešiel mu puk. Škoda, nevadí. Takže je to 1-0 pre Francúzov, v poriadku. Prehrávame 1-0, to nevadí. Teraz sa musíme ale... Pozor na nich, pozor! Dobre. Musíme im zobrať čo najrychlejšie puka, čo najrychlejšie im ukázať, že aj my vieme dávať góly. Že aj my sme na to zrodení. Poďme. Pekne, poďme, Lunter, Kudrna, poď! Nemám tam komu nahrať. Lunterovi, ale ten žiaľ... Jaj, čo bolo toto, chlapci? Škoda tohto. Ale krásne ideme. Máme šance. Otvárame si ich. A teraz pekne na obranu. Zamieriť na obranu. Poďme. My máme tam dosť hráčov. Toto musíme ubraniť. Halák sa tam krásne rozkročil. A ideme. Lunter. To neviem, komu bola nahrávka, ty dement. A ideme. Ferrari, pozrite sa sám. Ferrari, čo si to urobil? Ja, škoda tohto, to mohlo byť krásne. Rovnaký gól, aký sme dali proti USA. Toto sú už také dočukávačky. To nie je náš štýl, chlapci, to nie je náš štýl. Koniec prvej tretiny. Čo sa to deje? Tu je ten gól. Jaj, tak to bolo veľmi tesné. To tam prepadlo Halákovi. Tak to bola trošku smola z našej strany. Druhá tretina musí byť naša. Musíme ukázať Francúzom, že my vieme tiež dávať góly. Teraz krásne. Tatar, poď! Ružička na Tatara! Pozor, kde si to vystrel? Jaj, toto bolo veľmi chabé, chlapci. Úplne inak som si to predstavoval. Ružička má puk.
Ružička má puk, nahrávka, tak chlapci, vy ste dneska nejaký úplne naví. Jaroš, kokso, nádherne. Neviem, čo vám je dneska, chlapci, neviem, tie nahrávky vám nejdu. Nejdu vám tie presné streľby, ale ako viete si vybojovať puk, len vám to nejako dneska, ako keby nestrieľa. Tatar sa tam krásne uvoľnil. Tatárová nahrávka, Černákovi, ktorý možno mohol aj vyrovnať na 1-1, ale francúzsky brankár si pekne pokryl puk a nedovolil nám vyrovnať. Tlačíme na Francúzov, chceme si získať puk, Jaroš tam je a Jaroš aj získal puk. Jaroš nahráva Pánikovi, Pánik Studeničovi. Studenič nikomu, ale Bakoš tam stál, zobral si puk. Bakoš, poďme, Studenič, poď, vráca za bránu. Studenič, a je z toho nič, ale to nevadí, poďme a môžeme ísť do útoku. Je tam možnosť na útok, je tam možnosť na útok. Naspäť, poď, jaj, to bola škoda, to bola smola. Studenič, dozadu Fehervárin. Fehervári si robí pozíciu na strelu. Fehervári si robí pozíciu na strelu a dáva gól. Krásne Fehervári, vyrovnáva 1-1. Urobil si tam miesto na strelu. Uvoľnil si to, ten malý kúsok pred brankárom. A dáva gól na 1-1. Krásne Martin Fehervári. Máme vyrovnané. Čiže zápas sa znovu začal. Lantoši tam dobiedza do Francúza. Lantoši, mu sa to podarilo, ale nezobral si puk. Škoda toho. A odpadol mi znak z mojej čapice, hej. Čerešňák, udržme si toto aspoň. Fehervári, pekne. Pozor na Francúzov, krásne uradoval Halák. Pozor na túto nahrávku. Marcinko, poď. Fehervári, Lantoši. Pozor, krásne. Ešte, kde je puk? Tu je puk. Čerešňák, obran to. Pekne. A ideme. Marcinko, poď. Marcinko nemá komu. Marcinko má Lantošiho. Má Lantošiho. Ešte Slavkovský mohol striedať. Krásne. Fehervári, poď doňho. Do Francúza. Krásne, Fehervári. Alebo mu vypichnutý puk rovno k Mikušovi, ktorý má rovnú čiaru na to, aby išiel na francúzsku bránu. Jurčo mohol dorážať. Škoda toho. Máme tu dosť hráčov, ktorí by mohli teraz momentálne s týmto priebehom z tohto... Oooo, krásna nahorka pred bránu. Škoda, že nesadla veľmi nášmu. Mikuš strieľa. Vyrazený puk. Vyrazený puk. Tatar na puku. Tatar na puku. Poďme. A takto to není faul, priatelia. Ale do tretej tretiny vstupujeme s vyrovnaným stavom 1-1. V poriadku, som zvedavý, ako sa vyvinie tretia tretina. Ja len pevne verím, že tento zápas vyhráme, lebo je dosť taký tesný, dosť taký napínavý. Jurčo, krásne vybojoval puk. Neprešla. Prešla, gól! Ružička dáva gól, ja neviem, čo sa tam stalo. Hlavné je, že máme gól. Že sme to tam nejako dotlačili, Adam Ružička. Aha, z dorážky, krásne, z neuveriteľného uhlu. Puk sa odrazil od francúzskeho brankára. A Ružička tam krásne dorazil ten puk tam, kde sme chceli, do brány francúzskeho týmu. Ružička, obráň, obraňuj. Tak nahrávka prešla až na Francúza, ale tam sme pekne si pokryli svoja, vypichli sme mu puk. Černák, na Jurča. Jurčo, ide ďalej, poď Jurčo. Jurčo, táto nahrávka nebola absolútne... stihli sme! Bakoš, stihli sme ešte udržať pásmo, ale Francúzi nám zobrali puk. Musíme si ľahnuť! Dobre, dobre, Halák! Krásne si pokryl svoje. Fú, a stále sme v gólovom vedení. Len o jeden gól, ale sme. Vyhraté vhazovanie, tak toto sme tu dávno nemali. Bakoš, Studenič, máme tu našu štvorku. Ohoho, Studenič tam bol nechutne. Zblokovaný. No, krásne, ešte odrazený puk mohol Pánik dorážať do brány. Fehervári, poďme. Fehervári získal puk. Fehervári to krásne získal, poďme. Fehervári ide. Studeničovi, to bolo Studeničovi, akože takto vysvetliť, že čo to vlastne bolo. Bránime. Fehervári na obrane. Stojí Fehervári na obrane, vysoký puk. Dobre, s tým sme si nemuseli robiť starosti. Dobre, ideme. Ideme, Slavkovský na puku. Poďme, nezavadzaj mi a choj. Fehervári mohol strieľať. Mohla to byť gólovka, ale nebola. Škoda. Slavkovský tomu tam dozadu korčuluje ako úplný frajer. A získali sme puk. Lantoši má puk. Nahráka Slavkovskému. Ideme. Lantoši. No, tak teraz gól! Francúzsky brankár sa tam hodil. Ja som si už myslel, že to chytil, ale nakoniec to asi predsa len prepadlo do brány. Slavkovský, krásna nahrávka Lantošimu. Ďakujem za tento záznam, bolo to výborné, ja si ho pustím radšej sám. Slavkovského nahrávka. Na Lantošiho. Aha,
On sa tam hodil, ale ten puk tam aj tak pomaličky sa došmíkal. A poďme, ešte jeden by sme chceli vidieť v ich bráne. Ale tu máme Francúzsko, ktoré znižuje na 3-2. Halák si teraz nedal rady s týmto pukom a skončil v našej sieti, je to 3-2. Pozor teraz na Francúzov, ktorí dajú všetko za to, aby vyrovnali tento zápas. Tatar, poď, ideme. No, chlapci, poďme. Majú Francúzi prázdnu bránu, teraz je naša šanca. Škoda tejto nahrávky, ktorá bola úplne zle mi umiestnená. Pozor! Teraz sa len ukľudniť. A je to offside. Stále majú prázdnu bránu, stále je naša šanca dať ten gól a byť znovu v dvojgólovom vedení. Lebo ak teraz dajú gól, je to veľmi zlé. Je to veľmi zlé! Brankár krásne! Halák neuveriteľne krásna. Krásny zákrok. Dobre, tak teraz sme naozaj na tom veľmi zle. My sme tam 4, 2, 4, oni sú tam 6. Dobre. Máme puk ale. Vyhodili sme si puk. Keby sme tam chceli byť prví. Pozor teraz, nemá kto brániť. Krásne Černák. Pekne tyčka nás zachránila. Chlapci, 0, vyhrali sme proti Francúzsku 3-2, na konci tretiny to bol neuveriteľne tesný zápas, ale vyhrali sme ho, podarilo sa nám ho vyhrať a tak si berieme domov ďalšie 3 body, zatiaľ sa nám na turnaji darí, nezarieknúť to, ale čakajú nás posledné 2 zápasy a to proti Lotyšsku a Švédsku. Na budúce sa postavíme proti Lotyšsku, takže priatelia, ďakujem, že ste sledovali toto video. Zatiaľ sa máte krásne a vidíme sa pri ďalšom zápase. Logout.